Smrdí vás vítám už po desáté, je to sprostej, hlupostej, drek. Je to hárka. Berem toto. Ale ako mám trafiť? To je tá otázka. Aircraft lock. Čo je to ten aircraft lock vlastne? Ja neviem. Ja to takto pekne pôjdem, namierim si na ňu. Je to ten aircraft? Vystrel. Aircraft, čo to je? Môžem tam ešte stáť, alebo čo? Áno, je to tam, dámy a páni, jednu máme, ešte jednu. A je to tam, ďalšia misia. Base, dámy a páni, a pokračujeme krásne. No, nebude sa nám rátať už trofy, pretože sme umreli. Áno, umrel som, lebo som to natáčal ešte, ale som teda na YouTube. Som to dotrval, takže trofej nebude. Lebo som to proste lúzol. Som lúzer. Dobre, dobre. On to húči trocha. Jo, už tu letajú rakety. To sa mi vôbec nepáči, dám ja kurva. Už zdebneme. Typek má raketomet, ale neviem, kde kurva je. Dobrý, ne, typko. Krása. Tam je typek. Dobre, niekto má raketomet. A problém je, že ho nevidí. Problém je, že ho nevidí. Nemám sa proste raketomet. Tam typek strieľa. OK, raketomet, ja si v hajzlu, takže je to v pohode. Easy peasy. Prvne tam granáta. Joj, vedie. Sa mi vôbec nepáči. Oj, typek, umri už. Na čo to? Na čo to vole? Kurva, je to granáta. Ej, ha? Typka to vôbec nezabilo. Ježiš, ty kurva, sa. Nevím na teba ako. Tak som to. Ja som zabil cestu on, ok, tak to je pohoda. Áno, viem teraz počuť tých tady, ale toto viem, to si pamätám. Ten typek ma nezajíma, sakra. Dostávam do hajzlu. Do prdele dostávam. Kurva, ten ma trafil. Čo, kde bol ten granát? To asi nedám nikdy. To asi nedám nikdy. Chcem vedieť, že to nedám nikdy, túto misión. Lebo... Ono typek z raketometom. Je tam, ok, dobrý. Nice, krásny, ale nejako sa mi nedarí, to je typek už mŕtvý. Chudák. Nevadí, to stáva. Dobrý večer, pane, prišli ste na zábavu, vidím, že je. Typek je mrtvý a stále stojí. Je vážne divné, nebo? Tam je typek. Nebyl som granát. Dá to granát, už vidím, už ho vidím. Juj, to bolo tisíc. Nemám čas, bol teraz. Sorry, nemám čas.
tu robí nějaké akrobácie, ale tam to nevíde, nebo je tu Sergej. Krása, to je týpek. Myslím si, že ho nevidím. Ale já vidím všetko. Dovedenia, pane. Tam je tiež týpek, joj. Sa mi nelúbi toto. Joj, týpek po mne, joj, ty kokos. Tak to bolo tepne. Skoro som skapal. Nie, že nie, sakra. Týpek je nejako moc premotivovaný, a to sa mi nepáči. Sakra, týpek, ne. Ty kokos, tak to bolo veľmi tesné. Nebudem sa oné. Nebudem sa oné predvádzať, že som pán. Toto sú riadne premotivované, tam je týpek. Týpek je dolu, krása. Ďalší, jo, to je one shot. Opriem to tohle a je na to. Jedin numerý. Bože, ten typek, myslím si, že čo on je, vole. Ten typek je skou.